Kto bude rýchlejší v závode na 100 metrov? Najrýchlejšia elektrická motorka Starkvark 80 koní. Alebo Mercedes AMG GT 450 koní. Poďme sa na to pozrieť. Čo na to hovoríte? Za mňa Stark vyhral. Nebolo to tak oveľa, ale určite vyhral. Kebyže mám lepšiu zadnú gumu, tak by to bolo úplne o inom. Ak sa vám video páčilo, dajte like, môžete si ho uložiť a napísať niečo do komentára. Ak premýšľaš nad kúpou Starkvarku, tak cez môj link to máš výhodnejšie. Gratis dostaneš titanové stupačky. Link nájdeš v profile alebo v popise. Ideme sa na budúce. Čaute.